Renesančný človek. Takýto názov nesie výstava o živote a diele všestranného umelca a vedca Jozefa Cincíka, ktorú v spolupráci so Slovenskou národnou knižnicou v Martine vo svojej výstavnej sieni prezentuje Dom Matice slovenskej v Liptovskom Mikuláši a ktorá sa pri príležitosti z tého výročia narodenia autora v útorok 23. júna otvorila vernisážou v priestoroch Domu Matice slovenskej. Matica Slovenská si dala za vienok vyťahovať zo zabudnutia významné osobnosti slovenského národa. Jednou z takou osobnosťou je aj Jozef Cincík, vedome zabudnutý človek, o ktorom sa nemohlo hovoriť. Mohol by sa niekto z Liptákov opýtať, čo robí v Liptovskom Mikuláši výstava venovaná práve Jozefovi Cincíkovi. Odpoveď je veľmi jednoduchá. Tento významný, ale zabudnutý slovenský kunsthistorik, vedec a pedagóg mal na Liptove veľa priateľov. A mnoho liptovských výtvarníkov, ale aj vedcov, bolo veľkými priateľmi v časoch, keď žil na Slovensku. Za všetky spomeniem aspoň také mená ako Koloman Sokol, Jozef Hanula či Janko Alexi. To boli osobnosti litovského pôvodu, ktoré s Cincíkom niečo zažili a najmä niečo vymysleli a po sebe zanechali. Tak som preto presvedčený, že Jozef Cincík má aj na Liptove svoje čestné a dôstojné miesto aj touto svojou výstavou, ktorú prezentujeme v rámci storočnice jeho narodenia. Pre televíziu Liptov Peter Rybín.